Mária, doma je doma, starý gazda. Kristus rozdajte. Narodil sa nám Pán neba i zeme, dnes vám to radostne zvestujeme. Práve o polnoci z nebeskej ríše Spasiteľ k nám na našu hriešnú zem prišiel. My sme to vedeli a žiari nastali, preto Pánu Bohu česť a sláva, Ježiško nám z jaslí požehnanie dáva. Čo sa mi to len tak marí? Niekto chodí po košiari, niekto nepokoj sem nosí, počul som hlas, spieva kto si. Nech bude Pán Boh s nami, hej, kto je tu ohlas sami. Čo sa kričíš, bratku starý? Či sa bojíš na košiari? Nebojím sa, nemám čoho, ale sa tu deje mnoho. Chrán nás Bože vždy od zlého, ty nevidíš nič divného. Pasiovce valasy, v Betlehemskom saloši, aniel sa im ukázal, do Betlema ich skázal. Čo sa stalo a prišlo, z Betlema to vyšlo, Pána sa nám zjavila, porodila nám syna. Čo si tu spieva za chladnej noci a zasi žartivý strach to si, tak sa tu trasiem po celom tele, až mám mraz od strachu a zimy melie. Druhové oviec sa mi stratili, všetky ovečky sa mi splašili. Mne sa zdá, čo tu stojím, že sú ovce v nepokoji. Pri meste som vodu nosil, aj tam sa tiež chystá čosi. A toľko ti je tam ľudu, že až na lúkach spať budú. A toto ti je divné zase, že sa každý strachom trasie. Poďte bližšie, batku Junáku, ja som tu vo veľkom strachu. Nie je s nami ruka Pána, len sa šťastne dožite ráno. Na čom si nebol? Nie, že som s ním mohol byť, keď hneď po večeri sa mi stratil a odtedy neviem, kde sa podiel. A ja viem toto isté, to je naše útočište. Ale to sa ešte nestalo, aby stále noci baču nemalo. Majú stráže isté hody, keď od rána kde si chodí. Nech príde bača, nestačí za mnou, jeho staré nohy už ťažko môžu. Ale keď on príde, on vám rozpovie, koľko tej hrôzy za dnešný večer je. Ja vám len stačím toľko povedať, že smelo môžeme súdny deň čakať. Tam dole všetko ako na trni, čo bude do rána len sám Pán Boh vie a nikto iný. Len pozri, dole pri strážach stojí, len smelo zavolajme na neho, možno nám povie niečo nového. K nám starý bača, ako sa svedčí. A odpovedz nám nové veci. Nezocenil strážnik. A vy čo robíte taký krik? Strážcovia si nevedia dať rady. A vy chcete dať dosť rady? My sme sa vyspať radi, ale pre nám, bratku, povedz, čo nového tam uviec. Prešiel som musel lepať z pliny a poviem vám dobré noviny. Tak ako vidím svoje dlane, nech podľa tých písom sa stane, čo 4000 rokov čakali narodí. Nech podľa tých písom sa narodí. To bude môj otca syn a vykúpiť nás našich vín. To bude Mesiáš, kráľov kráľ, aby nám všetkým nebo dal. A teraz dobrono zaspíme a trochu spánku si dožičme. Pastieri, pastieri, hore staňte, do Betlehema sa ponáhľajte, aby ste Ježiška privítali, pred ním na kolená pokľakali. Dnes sa ľudia bať netreba, ja som dobrý posol z neba a v túto nočnú hodinu nesiem vám dobrú novinu. Necúvajte, poďte bližšie, z neba mocný kráľ k nám prišiel. Radosti veľké nastali, zrodil sa malé maštali, vykročme rýchlo k nemu do jaslíček Betlehemu. Daj mi pokoj, bratičku, zjene sami. Daj mi pokoj, bratričku, zjene sami. Neskoro som prišiel, neskoro som prišiel s ovečkami. Doleď sa ty, bratričku, nevylúvaj. Doleď sa ty, bratričku, nevylúvaj. Len sebe, Alenku, len sebe, Alenku, srdce hľadaj. Pomenujeme sa pastičkovia Betlehemu. Kláňame sa Ježiškovi malému. Nebojme sa válasiť na tom našom salaši. Z Betlehema nedaleko, na tým vršku nevysoko, tam válasi bývajú, svoje stáda chovajú, tam válasi bývajú, svoje stáda chovajú. Ježiško, vieš, že nie som bohatý, že nemám zlata ani dukaty, ale s tým ti spravím radosť iste, ak ti obetujem svoje srdce čisté.
Tebe, moja láska horúca, preto ti nesiem, Ježiško, do srdca. Pre teba, tvoju matku, hrudôčku si dá na pamiatku. Ja ti, Ježiško, vetujem 2 ovečky a 2 pekných baránkov. Na cestu sa ošotujeme, svoje dary podarujeme. Ježiško maličky, požehnané nabídky. Nehnívajte vyše, že sme tu boli. Ďakujeme my vám za vašo dary. Iskajoneju svoju nadeju, a Tyšo gre Mikolaj, zahrajže nám ešte raz, jak najkrajší z nás. A Tyšo gre Mikolaj, zahrajže nám ešte raz, jak najkrajší z nás.